Prehliadka amatérskych divadiel Divadelná Nová Baňa sa uskutočnila už po 34. krát. Je festivalom ochotníckeho divadla v našom regióne a získala si širokú divadelnú verejnosť. Divadelné súbory tu prezentujú svoje inscenácie, ktoré značením v rámci svojej sebarealizácie nacvičujú počas sezóny. Tento ročník bol mimoriadne vydarený. Bol to 34. ročník divadelných pretekov tu v Novej Bani. Vydarený bol preto, lebo aj napriek tomu, že sa hovorí, že v spoločnosti je kríza, o to nás to viacej teší, že bolo viacej súborov. Vytvorila sa kategória mládežníckych súborov, ktoré účinkovali v rámci divadelnej prehliadky už v piatok do obeda v Žiari nad Hronom. Bol to divadelný súbor Majáčik zo Žarnovice a divadelný súbor Koza z Hornej Ždane. V Novej Bani sa predstavili dospelé ochotnícke súbory, a to divadelný súbor z Prenčova, ktorý účinkoval z hrou Statky z Metky, pomníkové divadlo z Hliníka nad Hronom a samozrejme táto prehliadka mala aj svojich domácich favoritov, a to bol domáci divadelný súbor Múza z Novej Bane. Po umeleckom výkone každého súboru čakalo na divadelníkov malé občerstvenie a spolu s porotou hodnotenie jednotlivých výkonov a celkového umeleckého dojmu predstavenia. Porota na svojom sedení nominovala do krajského kola pomníkové divadlo z Hliníka nad Hronom a odporúčila na krajskú prehliadku aj divadelný súbor Múza z Novej Bane. Na záver boli ohodnotené jednotlivé výkony a odovzdané ocenenia, či už pre celé súbory alebo pre jednotlivcov. Tieto novobanské divadelné dni sú veľkým, prívetivým a povzbudzujúcim zážitkom. Súbory, ktoré som videl, ktoré na plagáte figurovali najprv ako prísľub, svojimi inscenáciami ten prísľub potvrdili, ba ešte ho aj prekročili. Mnohé síte herecké výkony, režijné nápady, výber hier, scenografické riešenia, kostýmové riešenia, hudobné riešenia, to všetko dokopy mnohokrát vytváralo tak silný zážitok, že odchádzam povzbudený a prajem ďalšie krásne ročníky.